Tento obsah nie je vhodný pre maloletých divákov. Vyjebali sme sa totižto na cenzúru. V predchádzajúcej časti ste videli. Nezáleží na tom, či je to staré alebo nové, záleží na tom, či to je našprejované. Toto som spravil, ale to máme na videu. Teraz som natiahol ešte tam Pusti ma. pásik. Tesla pásik. Ja ideš vyskúšať? Hej. Kokot ma tu zavreš. Dobre, ne? Pohodlné to není, ale... Čili sprejera Daniela. Smutné je, ale je zabíjacké. Ale Už máme podľa mňa tých sanie, 44 všetko. koní. Chod naštartovať. Joj. Zajtra budeme mať krytky. Tlačia sa. Tlačia sa. Ďakujeme, Adam. Ďakujeme. Kokos Tesla. New radio, who this? Maroš nevedel toto zastrčiť. A hovoril mi, že to tam nejde, že som pičovinu objednal. Jaj, bože môj. Nemajte retardovaných kamarátov. Nejde to tam. Jak nie? Nejde to tam, však jak si hovoril. Stačilo zatlačiť ty, jebko. Som nepovedal, že to tam nejde. Ne, povedal si, ty si povedal, že to tam Nechcel som to nejde. tam tlačiť na silu. Povedal si, že to tam nejde. A nenadávaj, kto to bude furt strihať. Ja to budem mutovať, more, ja tam budem dávať kvetinky. Hej, no. Ty to strihaš, lebo si more kokot. Nemám ja tú kvetinku. Však ti ju dám. Tak mi ju pošli, lebo sa to ja som si povedal, že ja tam nebudem nahrávať niečo, čo svoj vlastný hlas, čo je zbytočné. No však tak dáme kvetinku. Zase som kokot sa rozprával s tebou a nenatáčal som to, čo treba. Zasa si nadával. No, mám piči, kokot. Tak Buzerám. potom, vieš čo? Vyjebme sa na to a začneme dávať proste s nadávkami. Dáme upozornenie na začiatku Explicit, no, explicit wording. a môžeme to jebať. No, jebal to pes. Viete čo, odteraz už mám piči. A ja to budem kvetinkovať. Keď budem ja strihať, tak budete vedieť, lebo tam bude kvetinka a keď budú nadávky, tak tam Maroš to strihal. No lenže keď ty budeš strihať, tak to vyjde zase o rok. Viete, lebo ja sa tomu aj venujem. Kokotko, ja aj chodím do roboty. Aha, lebo ja Kedy si bol? No, lebo kokot nerobíš. Bolo by to lepšie pravdepodobne. Nebude tam väčší odpor alebo niečo Nie, medzi tým To je káblom. úplne. Takže potom nebudeme to riešiť, zbytočne to riešime. No, iba kvôli estetike a kvôli tomu, aby to bolo správne spravené, by sme to tak mohli spraviť. Reálne, aj tak to bude tu vsadené a tá Hej. kabeláž je tu, pozri sa. Hej. Je to jedno. Daj anténu, Daj sa do kľudu. Píče, všetko tu robím ja. Konečne! To som vybral celé, nie? Konečne niečo robíš, ty chceš povedať. Čo, lebo ja na golfíku si robím, ne? Golfíku je po piči. Vyskratuje? Už to je zapojené? Ešte potrebujeme toto. Right, left. Right je kurva. Z starej strany je right. Ale môžem Nikolka. ti pozrieť, najlepší kameraman došiel? Došla som, dajte, prevezme. Ne. Ahoj. Ne, Ahoj, láska. Čau. Na vlog, to iba do vlogu. Môžem ti pozrieť na Saváči. má to. Prestaň ísť tak blízko. Chcel som mi dať pičovať, ale zároveň je tu moja sestra. Rádio sme úspešne zapojili aj odskúšali, takže večer sme to išli oslaviť na techno. Yo, what's up? A ideme k Adamovi, teda ja, sám som, idem z roboty. Idem k Adamovi, idem pre krytky, takzvané. Na čo máme repračiky v Twingu, tak tam tie krytky, lebo Adam je náš savior a má 3D tlačiareň a vytlačil nám to. No, tu ideme. No takéto to je. To je asi do tej piči do stredu. Hej, to čo sa stláča, no ale... No. Ty bužerant malý, skurvený. Oj, nejeb ma. Máme, we got the loot. Čo ti zajebalo Sony, ty kokot? Kam utekol? Šoni, ďara! Šoni, ďara.
Sep, mačka, Šani. Bezvaječný kokot, ideme spať. Toto ide preč. A čo tam dáme? To je kokot. To je No kokot. proste svietiaci výfuk z tému. Obovskej repiči. Boh vie, odkiaľ to Sebastian dostal. Dobre, úplne to dám na... Jareško, máme problém, mám ho malý. Čo máme mali? Mám ho malý. Kotúč, mám malý. Aha. Potrebujem nejako zvesiť ten výfuk, akože chcel som sa tomu vyhnúť. Tunak je oné, spojka. A ja ho potrebujem iba zvesiť, ale nechcem rozoberať. Ja chcem zvesiť iba. To sa normálne tak nerobí. To sa robí špeciálne iba pri twingách takto. Mne sa ľúbi, že my sme v mechanickej dielni. Aj tu sa všetko Hovorí musí... sa tomu autoservis. No dobre, autoservis. Aj tu sa musí všetko oné MacGyverovať do piči. Ale to si to auto pýta, to proste by nebolo, že spraví to rozumne, že zhodí si výfuk a čo ja viem čo. A myslíš si, že to tu iba najebe, že bude dobré? Ja som myslel, že tam niečo budeš dávať, nejakú rúrku alebo dať. Tak ho navarím. Toto nenaváraj na to. Prečo? Lebo neviem, či to nebudeme dávať dole potom, vieš? Však to iba održeš tie zvary, ja to iba nabodujem. Ja nebudem, že obvárať do kolečka. A nemáš nejakú onú rúru, že by sa tam najebala a na to by sa najebalo toto? No. Piče. Fakt ne? Raňajky, Yo, what's up? raňajky. Či aký dáme pozdrav dneska? To je jedno. Čauky mňauky tu Explo. Alebo, jak sa zdravil Krafak? Ahoj, lidičky. Či jak mal on? Takže dnešný deň nám začína v kraji. Kraj, to sú moje potraviny, či jak sa povie. Krajné potraviny. Krajné potraviny. A čo chceš, jaké jaja chceš? Čo chceš? Lebo môžem spraviť aj breakfast buritka. Také, že máme vajíčka. Nechcú buritko. Nechceš? Čo si posledne spravil, bolo bumbála. Že to bolo Hemendex iba obyčajný. A jebol si mi ho na chleba a dobre to bolo ako blázen. Tak ako dobre, no. Cooking time with Bambos. Takže najprv si opražíme šunčičku a málka. Čo už sa začína, keď už sa kraje začnú krútiť, tak už to treba otáčať za chvíľku. Nepotrebujem, aby to bolo úplne crispy, lebo by sme vysušili tú šunku, lebo je tenká. Jedno jajo. Druhé jajo. Fuj, Čo ti vuje? to je v pohode? Čo je v pohode? Také husté oproti ostatným. More veľa proteínu mala sliepka. Kokot, no kúkam, že čo to je. Pepa. Ten, vidíš to vajíčko? Pozri sa. No, to je tvoje, ty kokot. Ty potrebuješ viacej proteínu. Eggs done. I overdid them. Nebude tak dobré, jak minule. Trošku som zabudol na tie vajíčka, keď som strúhal syr. A už sú overcooked. A ty si, víš čo? Cooked. Ty si kto? Uško, áno, ty viem, kto si. Ty si kto? Kto si? Kto si? Čaušiak, áno. Si aký čmelák, či čo to je? A kto si? Kto si, keď tu vyprávaš toľko? Uško, kto to je? To je tvoj syn? Či to je Zdenín Buchač?
Čo len tak. Na doladenie. A myslím si, že máme aj balzamik vinegar. Vinegar. No, ja potom... Už stačilo. That's enough pepper. Never enough. Dobre. Cheddar. Teraz to otočíme, na to dáme toto, potom to spolu rozrežeme. Ešte majonézu na druhu. A však to je špinavé, prečo by si to tam dával? Čo to si mal teraz balzamik vinegar tam a ty si to tam chcel len tak strčiť. No rozmýšľam, ty... Tu máš novú, však čo, myčka umie. A teraz... A teraz... Pozor. Miky Pivčák, Miky Pivčák je človek, ktorý nás podporuje od začiatku. bol náš prvý sponzor, donator, Aj stále je. stále je jediný. Mali by ste sa ľudia inšpirovať. Kúpil nám tieto mikrofóny. Za čo mu veľmi krásne ďakujeme. Ďakujeme ti krásne, Miky. Takto spravíme srdiečko. Díky, Miky. Díky. Ktorí majú firmy a chceli by byť, že naši sponzori, však my nechceme 1000 eur, stačí nám niečo kúpiť, niečo prispieť, tak tu môže byť vaša reklama. Vytlačíme, dáme vyrobiť, Alebo tu. alebo tam, záleží, niekde. Podľa toho, že jaký bude donate, vieš. Rally auto. Čaute ľudia, ahojte. Megafón nainštalujte. Tu. More Amerika. Ty kokot. Hotovo. Na lampu. Hotovo. Čo si dal? Nainštaloval som Megafón. No tam pôjde, no. Dobrý? A na svetlo ho napoj potom a toto iba natiahneš dopredu. Tam bude ideál. Čo všetko budeme dneska robiť, Basťo? No megafón, klakson, ten je... Kde máme klakson do piče? Tu je, nie. Dobre, klakson, trúba, či to je... Napojme to na one. Na batérku rovno. Šlo by. Tu je iba plus minus, nič viac. No a čo ešte? Klakson, megafón, short shift na golf. To je side projekt. A... Umyť by sme mohli golfa. Hej, toto sa volá projekt Twongy. Jaj. Central. Ukážem. Centrálne uzamykanie. Hej, kľúčik. A, B. A ako odomknúť, B ako zamknúť. A tu je vlastne k tomu motherboard. Toto sú už blbostičky pomimo. Teraz učíme sa, ako to zapojiť. Čo som ešte kúpil? Dneska nekrajšie natáča ten iPhone do piči. Lebo si umil čočku, ale vidím stále, že nie je dosť. Nie to? To. Lepšie, že? Teraz som si to všimol. Ty si to koľkatýkrát mám povedal, že umývaj si čočku, ty kokot. Aj, bore. Upgradey. Upgradey. Tuto kábel budeme musieť natiahnuť. Spravíme aj podsvietenie teda? Auta? No mám ho doma, no. Ty máš doma? Však som ti ho ukazoval. Celé podsvietenie auta? No. Ešte Daco? Ty kokot, my máme nové toto? Áno. Si nevšimol? No ja až teraz kúkam, to je odkedy? Adam to tam dal. Nudil sa. Ti hovorím, on spravil toto, aj toto, kým som prezúval gumy. Jaj, teraz kúkam, že No, kým som sa snažil že to prezúvať. není to, čo sme mali. Však to, čo sme mali, Ja na SK-páskach to drží iba. to, čo sme mali, je tu. Jaj, prečo to drží iba na SK-páskach? Jaj, ja som to vlastne sem dal do dverí, pravda. Okej. Minule Adam s tým išiel preparkovať to, zavrel sa a potom iba voláte, Maroš, poď mi podporiť, prosím, lebo ostalo mi to v ruke. Musíme sa s tým ešte trošku pohrať.
Ukáž chrbát fanúšikom. Ty kokot! Čieš, ja ukážem nohu. Lilian Tatu, ďakujeme. Ty kokot! Lilian Tatu, ďakujeme. Vidíš, sme urobili reklamu, to znamená, že... Ďalšia kerka zadarmo. Tak. Ešte ono bude platiť na mofilu. A rádio? Rádio, Bluetooth bude. Bluetooth. Bude Bluetooth, hen tam dole. Lebo v minulém dieli, možno to bude v tomto, neviem, jak to zostriháme všetko, ste videli, ako sme robili rádio nové, Alpine, neviem, či. A mysleli sme si, že má Bluetooth, ale nemalo Bluetooth. Tak ideme zainštalovať Bluetooth a AUX. A mikrofón natiahnime, kámo, ja ti hovorím. To proste, to bude jaké v piči, to už bude čistá Tesla potom. Niekto ti zavolá zrazu na Bluetooth a ty iba answer call a bude ťa počuť a všetko, chápeš? Musíme pozrieť ten Wi-Fi na klepe. To by sme tiež mohli. Kokot, kto to tam tak dobre dal? Ty. Vyjebaný kokot. Nedáva sa to nejako inak dole? Takto sa to malo dávať dole. Tak to vyjeb. Adam, potrebujeme vytlačiť toto. Adam, možno to budeme potrebovať. Ne, zlomíš to, počul som, to sa ohýbalo, to je ohybný plast. Opa. Ne, už pukol. Už pukol. Maroši. Opa, a je to vonku. Maroš je plešatý. Do piče. No, tak nejak. Takže ktorý kokot Netreba to tam... potiahnuť, že dopredu, dozadu, alebo niečo, vieš, tak? No, tak. No, také niečo s tým spraviť. No? Trebalo? Asi. Hm? Už na polku to je uvoľnené? Hm? Ešte, že sa pýtaš pičovine. Počkaj, to je dobré. Vieš, tak to je také, že keď niečo nájde hrubou silou, tak skúsim trošku niečo iné spraviť, ne? Že ešte viacej hrubej sily. Práve som sa snažil opatrne, chápeš? Tu nastal malý problém s mikrofónmi od Mikyho Pivčaka. Pretože ani jeden z nás si neuvedomil, že ich nemáme zapnuté. Ale poviem skrátke, o čo tu išlo. Snažili sme sa skúšačkou zistiť, kde mám napojiť, na ktorý konektor tú blbostičku, ten motherboard, ktorý ste videli, čo som objednal z AliExpressu. Snažili sme sa tým opraviť náš centrál. Nepodarilo sa nám to aj tak. Zapínam mikrofón. Však bol. Ty si nemal? Nie ty. Ani ja? No tak jebať ich. Prečo boli vypnuté vôbec? Vypol som ich. Kedy si stihol? To je jedno. Nič, vyskúšame to hen tak. Potrebujem trochu asi očistiť ten kábel. Daj si mi klíšte. Prosím. Z čoho máš zuby? Opa. Hej, to je tá od Mikyho. Budeme. Ne. My máme úplne iné auto. Úplne iná kára toto. Toto je proste piči auto. Čo je to? Plešov. Kokoci. Choďte všetci do piče. Ukáž. Dobre hlasné to je. To je hlasnejšie, kámo, než to, čo som mal podľa mňa na Twingu minule. Dobre. Dobre, Maroš. Bude diskotéka. Už si elektrikár, hotový elektrikár. To je inak najlepší zvuk. To budeme stále robiť, neboj sa. To majú sanitky, či policajti to majú? Policajti? Pokus omyl bol úspešný. Tretí zľava. Tento. Minus, nie? Som hovoril. A tento je plus. Toto je 20-minútový záber, kde som sa snažil zistiť, kde mám napajkovať stále ten motherboard. Nezistil som nič. Napajkoval som to zle. Skoro som zhorel auto. Ale život ide ďalej. Ľudia robia chyby. Je trošku väčšie, ale iba trošku. A toto je Bosch. Tak snáď bude lepšie to nové. Bošácka. No, milí fanúšikovia, zabudol som ukázať. Skúšam opraviť starý kľúč.
lebo si myslím, že to bude fungovať, keď to opravím. Takže uvidíme. To je plus, to je minus. Niečo u teba. Myslím, že to je jedno. Hej? Keď tak bude trošku inak znieť. Že je táto hlučnejšia? Ne? Rovnako sú hlučné. Tak to je, a znejú rovnako. Približne. Upgrade piča. 10% upgrade. Ale asi neviem, či nechcem vrátiť hentu, lebo tá tam drží dobre. No ve to. Túto môžeme dať na bicykel. Vyskúšaj. Alebo obidve, keď zapojíme. A táto je možno lepšia. Čistejšia, alebo neviem, jak to povedať. Taká mi príde trošku iná. Neviem. Zneli, že obidve boli. Spravíme monštrum trubiece. No? Není také dobré. Není dobré, ale lebo podľa mňa nebolo to mínusko napojené na hentej asi starej. Milí fanúšikovia, prinášam vám novú show. Pajkovanie s Basťom. Všetko je to pokus omyl. To, čo uvidíte, sa nesnažte napodobiť doma. Na 1000%. No, to je jedno. To je jedno. Nie, že som na piču zapojil a fakt možno vybuchneme niekedy, ale snad nie. No. Takže, milí fanúšikovia, do tohto tlačítka si napojíme toto. Out. Tieto dva kábliky napojíme do tohto spínača a budeme dúfať, že budú fungovať ako ten spínač. Takže ideme testovať kontinuitu. Vidíte, ako môžete vidieť, testujeme kontinuitu. No a ideme zistiť, jak sú na tomto motherboarde prepojené veci do čím. On to dojebe celé, ja tomu úplne verím. V živote už nezamkneme to auto. Prosím? Verím ti. Ideš do toho, Sebastián. Hej no. Nič z tohto sa nesnažte napodobňovať doma. Pretože sám neviem, čo som sa snažil spraviť, ale absolútne neviem pajkovať. Niekto ma naučte pajkovať. Máme gameplán vymyslený. Gameplán. Asi mi... Mal som zistiť, ktoré je plus a ktoré je mínus. Asi som mal zistiť, ktoré je plus a mínus. Ale nechce sa mi to už zisťovať teraz. Pokus omyl. Ty si šéf. Toto je rádio, ktoré sme nainštalovali posledne. A malo by mať zabudované Bluetooth, ale nemá, takže Sebastián kúpil takéto Bluetooth a budeme dúfať, že bude fungovať do prdele, lebo je to také, tam Sebastián sa hraje na elektrikára. Podívajte. Myslí si, že vie, ale on nevie, že nevie. Ja viem, že neviem. Ach, aj milí fanúšikovia, môžem ja jebať ja tento život skurvený pojebaný, nič nám nefunguje dneska do matky piči, ani kokot. Klakson sme vymenili, taký istý bol, tak sme ho jebli, máme 2. Teraz Maroš ťahá káble, aby sme zapojili aspoň svetlo na tomto, na výfuku. Maroš išiel napojiť rádio, nejde už rádio. Ja som sa snažil napajkovať hento, aj som niečo napajkoval, nefungovalo to. No môžem ja jebať takúto robotu skurvenú. Na budúce si to naštudujem poriadne. Takže dneska bude zlý vlogisek, lebo nič sa nám nepodarilo. Idem si nainštalovať ShortShift, Maroš, ja mám piči. Potom spravím hento. Ten svetlo. Dobre? Ten ShortShift dôležitejší. Golfik momentálne dôležitejší. Ten aspoň, keď na ňom niečo robím, tak to ide. Darí sa, Maroš? Odmietam v živote niekedy robiť elektriku. Odteraz mám piči. No ja by som to oplul to auto, nechutné skurvené. Dobre. Vlogu. Všetko sme dojebali, nič nefunguje a mám piči to auto. Darujem za odvoz. Ďakujem, dovidenia. To je záver? Áno. Aspoň povedať, čo sme spravili. Nič! Však megafón. A megafón a 2 klaxony. A máme 2 klaxony namiesto 1. Ale totálne pičoviny. Nefunguje audio zase.
Čo ešte nefunguje? To inak teraz v sobotu vyjde, že audio A zase nefunguje. a nefunguje. Čo nefunguje? Rádio nefunguje, nie audio. Audio je dobré. Audio funguje. Piče. Čo nefunguje? Svetlo, horné svetlo. Horná piče. To celé nefunguje a kvôli tomu nejde rádio. Pravdepodobne na 80% by som povedal. Ďakujeme, do počutia. Tak sa lúčime? Áno, a ešte. Čo je?